Ak sa človek nemodlí, zomiera. Ak církev, zbor sa nemodlí, zomiera. Modlitba je niečo, čo uvoľňuje, produkuje. Varisoso, ťanem sa, Andreju, špitali dikeme mozi, a je kvareste sa vareko, nič. A je dala do toho život, pum! A vareka napes začal, je kresťana. Živiť je modlitba. Ak církev žije bez modlitby, to je otázka času, kana akého nalaču ruky Andreju. Lebo dávame priestor vo svojom živote. Modlitba je niečo, čo vyjadruješ úplnú závislosť na Pána. Vyjadruješ, Pane, potrebujem ťa. Men nabíri nás, korkoro. Ševa v Godžaver, ševa v Šukar, ševa v Schopno, ševa ma Šargebala. Dávam mne napomožila. Ak nemáme Boha na svojej strane, ak nevyznávaš, nemodli sa, neprosíš Pána o pomoc, veci sa nebudú pohýnať. Buď príbehy, Andrej Bibliahin, x príbehy, kana o Mánuša vyskine nás prodel, odol odpela. Ale da čime